Takže čaute, ja vás vítam u nového videa. Dneska pôjdeme preskúmať Šport hotel na Čertovici. Poďme sa do toho pustiť. Strašne veľa skla tu je. Tam ideme ako prvé. Áno. Toto už to je toľko dosť rozbité, akože. Ty kokšo, to je strašne veľké. Toto je podľa mňa... Neviem, čo bolo toto? To vyzerá ako tá vstupná hala. Si myslím. O tomto som videl fotky na internete. Tie okná už sú skoro všetko vybité. Skla je tu veľmi veľa. Táto miestnosť. To už je taká malšia. Tam už sú zarastené tie okná. Toto je jediná fľaška. Už je tam rozbitá stena. Ďalšie a tam rozbité dvere. To sú schody do ďalšieho poschodia a ešte sa chcem ísť pozrieť tu dole. Žiadne smetisko. Máme nejaké rozbité hľadičko. Polička, okno, tam je ešte niečo. Tu sú ešte také ale novšie dvere, to vypadá. Vidíš? Ale si pozor, nestúpaj na tie drava. Tam sú potom aj tie schody do vyšších poschodí. No, toto už je koniec. Ideme naspäť. Ideme, hej. Z čoho je táto tá vlna taká? To je ochrana teda. Tu sme dole. No ale už vidno, že to má veľa za sebou. Každopádne, ak nájdem, tak vám dám fotky z internetu, aké to tu bolo. Ale nie som si istý, či nájdem. A už ideme do tých vyšších poschodí. To je taký zaujímavý ten lúster, alebo čo to je. Také... No, tu už sa aj spodok trochu prepadáva. No, toto je podľa mňa tá miestnosť, kde sa z internetu prepadávala tá strecha, alebo už toto je úplne celé rozpadnuté. No. Ja toto je to prvé poschodie. Dobre. Ideme senka vyššie.
Ja ani nevidím. Aj. Ale okná už skoro nikde nie sú celé. Furt sú rozbité. Čo? Aha. Aká tu bola kapacita? Tak, okolo 20 ľudí. Teda 20 izieb, tak. No, tu už sa to rozpadáva riadne. Toto je... Ty kokšo. Tak. Poď kúknuť sem to. To je najviac rozbitý strop. Kúkni. No, tu už je rozbitá celá jedna stena. A to ešte dopadaný ten strop. Čo? Aha. Ideme tam? OK. Ešte tu je druhá strana. To sú asi všetko miestnosti, že? No. Prosím? A chceš tak tu vyotvorím dať? Tu čo? Sa to dá. Aha. Tu máme výhľad na... na Vyšnú Bocu. Už ideme. To sú ďalšie miestnosti. Myslíte, že toto boli tiež tie obyvateľné, alebo už nejaké iné? Či to nepríde? Že tá stena to by len také samo od seba sa rozpadlo. To musel niekto len porozbíjať. No, to asi hej. Možno niečo hľadali, alebo čo? Naši výhľad, ešte sneh. V apríli je ešte sneh. Bo už to je... Normálne tá stena sa rozpadáva. Prečo tu sú okná len tak na zemi? Tak to sa niekedy robili, že v strede schodiska. A sme na tom 4. poschodí. Aha, hej. Ty kokšo, už sa rozpadáva úplne ten strop, vidíš? To je jedna miestnosť a strop. No, takže strecha. A tuto už je rozpadnutá strecha. Skôr vyzerá, že aj zhoreté. Strašne veľa drevo. No ty kokše. Tu už je to veľmi rozpadnuté. Aj, strašne. To je taký veľký rám na tie dvere.
A jedný z dvoch dverí nájdené. Aj. Tento hotel bol postavený v 40 rokoch a na to ešte není úplne spadnutý, akože. Aha, niekto zabudol dopiť džús. To je... Prečo to je na zemi len tak štrk? Aha. Oj. Aha, a čo je to tyč? To je asi na vlajku, nie? Hej. Krásne. Podlahy očividne rozkradnuté. Čo? Podlahy sú očividne niekým vyškrobané, vytrhané. Aha. Na tom štrku bolo čo, drevo? Takéto dosky ako sú, tak boli drevené podlahy na tom všade. Aha. Aha, mami. Stolička tam je. Jedna časť na dosku. Aspoň jedna časť, no. No. Táto miestnosť je asi, že... Hej, že v najlepšom stave. Aj kľúčka je tam, aha. Di? A počkaj. To je ešte, počkaj. Tu je ešte stará Coca-Cola. Di? Coke. Asi rozpadnutý strop. No, to je tiež také na pokraji svojej smrti. To bolo čo? Bola... Všimla si sa, ako boli stavané stropy aj mory? To je čo, to je bambus? Slama. Aha. U nás asi bambus nie, u nás skôr slama. Sa volalo, že šašina. Aha. Na to sa normálne Preto to nazývalo. všade trčí. Aha. Na doskách slama. Pospájaná dokupy, aby to držalo dročíkmi, a na to sa nazývalo miesto. Tam už padá strecha. To je čo za zvuk? Pozor, máš tu na klince pod nohami. Hej. Za petou máš klinec. Ale... Mami? No. Pozri, som nachytal na topánkach. To je takú fialovú onu. A radšej na tú podlahu už nestúpaj. Aha, mami, tam je riadne slamená, vidíš? No. Slama s drôtmi. Prečo to príde ako dvere? Kde? Á. Je to, Boli ťahané káble elektrika. je to tak obrezané, ale... Dobre. Hej. Aha. Tu je výhľad exkluzívny, pozri sa podívať. Wow. Je to tu veľmi pekné.
Toto je pre mňa tá najzachovalejšia miestnosť. Toto ešte možno bola reštika a tamto kuchyňa. To už iba tak zvonku hodím. A to tu vyzerá ako garáž, neviem čo to bude presne, ale možno to bude nejaká garáž. Tu už máme grafity skoro všade, drevo rozpadnuté a jej. To už bude iba zrúcanina niečoho, neviem čo to mohlo byť. Ideme sa ešte dostať k... To je tá rozpadnutá skrátka, niekde bude. Aha, presne. K tomu sme sa chceli dostať. No to vidíte. Tu rozpadnutú. Ja tam takto ešte trošku prejdem. No a to je rozpadnutá. Ešte. Tu keď sa na to pozrieme, tak máme celkom čistý záber toho hotela. No a to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, a ešte lajky, komenty, odbery. A nech sa vidíme u ďalších takýchto videí. Zatiaľ čau.